Můj první model byl vysokozdvižný vozík. Bylo to těžké ho postavit? Ani moc nie. A podle čeho si ho skladalo? Aký si mal postup, povedz mi? Jako prvé jsem si pozrel návod a potom jsem si rozebral súčiastky a raz, dva jsem to poskladal. Úlohy jsme si rozdělili a každý robil svoju vec, čo mu najlepšie ide. Čo ste dostali za úlohu poskladať? Poskladať triceratopsa. Tak nám skús opísať, ako vám to išlo, aký bol postup, čo všetko ste museli urobiť. No, najťažšie bolo pochopiť tomu návodu, ale potom sme tomu pochopili a dohodli sme sa, kto čo bude robiť a sme to spolu poskladali. Napríklad Lukáško bude vyberať kocky s Myškom a Tomáško bude pozerať plán a my s Jakubkom budeme skladať. Čo bolo najťažšie? Pochopiť plán. Čo si robila ako prvé, keď si šla stávať toho mamuta? Pozrela som sa do návodu a postupne sme išli spolu skladať. Pri skladaní dinosaurov som nerozumela takým nákresom, ale boli pri mne moji spolužiaci a pomáhali mi. Skladali sme s chlapcami veľkého tyrannosaura Rexa. No trebalo s tými motorčekami trochu zapájať ich do tých kablíkov. Ťažké bolo zapojiť ten motorček, aby všetko fungovalo, lebo potom by to nemohlo chodiť a s tými kablíkmi nám musel pomôcť pán učiteľ. Jeden kablík sme dali naopak, tak sme museli to zase premieniť. A čo sa stalo, keď ste dali naopak? No, museli sme rozobrať drievka a potom sme museli vymeniť motorček. Fungovalo alebo nefungovalo to predtým? No, predtým to nefungovalo, tam boli písmenka a čísla a my sme museli nájsť presný motorček. No, trochu to bolo zložité, ale potom sme to sa s tým dali rady. Aké to bolo, keď zrazu sa vám ten dinosaurus rozbehol? Skús nám opísať. Čudné. Drevo beží. Čudné. Čo všetko dokáže váš T-Rex? Aké tam má on senzory? Náš T-Rex je na ovládanie. Dokáže sa zohnúť, vie chodiť. No, reaguje na pohyb, že keď niekto pôjde, tak zašuchotá tak on tak reaguje. Keď sa rozbehol mamut, tak to bola zabava. Ale niektorým to išlo naopak, že cúval na miesto, aby išiel dopredu. A čo ste museli urobiť? Prečo cúval miesto toho, aby išiel dopredu? Lebo mal zlé že mal naopak nohy, že na miesto toho cúval dozadu. Tak ste to museli čo potom urobiť? Oni to museli ho znova poskladať. O tom, čo sme poskladali, sme si pripravili prezentáciu. Najprv som si vyhľadala nejaké obrázky a uložila som si ich. A dala som si aj Wikipédiu o mamutovi a napísala o ňom niečo. Potom sme ho prezentovali a všetko sme sa o tom naučili. Povedz, čo si ty skladala. Stegosaura. Stegosaura. Čo si sa dozvedel o stegosaurovi? Že tie horné hrbole nemá na bojovanie, ale len tak na ohrievanie. Natočil svoje panelové slnko a ohrieval sa. A čo ste si ešte okrem skladania naučili pri tomto projekte? Ešte aj s tým sprejom, čo sme sprejovali na zelenú a na hnedo. Na výtvarnej výchove sme si mali pozrieť, aké tie dinosaury majú farby a tak podľa toho sme to vyfarbili. A aký to bol pocit, že si mohol ty sám vyfarbiť niečo tvoje? No, dobrý to bol pocit, ale ťažké to bolo. No, prvo sme ho poskladali, potom sme ho namaľovali, potom sme urobili, a potom nakoniec sme urobili video. Čo nám povieš k natáčaniu, k vášmu filmu? Prečo ste urobili taký scenár? No, muselo to byť akčné a zábavné.
Začasti, keď ste robili ten váš scénár, povedali, že Rex bude mať hlavnú úlohu. No lebo ten Rex, on bol najvyšší a on by mohol, on bol na ovládanie, takže mohli sme robiť s tým sada hocičo. No tak nám skús popísať, o čom je to video. Že jeden Stegosaurus a jeden Triceratops a mamut sa pasli na luke a potom ich ucítil T-Rex, tak potom utekali pred ním, ale potom sa dohodli, že sa proti nemu spiknú, tak sa proti nemu obratili a sa ho už potom nebali. Bolo ťažké vymyslieť taký príbeh? Ani moc nie. A čo je ťažké na takom natáčaní? Pán učiteľ nám pomohol to postrihať. Bolo zaujímavé, že bolo prvozelené pozadie a potom pán učiteľ miesto toho urobil taký zelený prales. Na čo sa ešte v tomto projekte tešíš? Ako sa spojíme so paleontologom a ten nám ukáže nejaké zaujímavosti a sa nás bude pýtať otázky a my mu na to odpovieme. A čo ste si pre ňom pripravili? Týchto dinosaurov. A čo myslíš, potešili by sa aj iné deti, keby mali niečo takéto na škole? Áno. A prečo by sa potešili? No lebo to je zábava a môžeš sa naučiť aj s tým trochu skladať. A v čom by to bolo zábavné? No, že sa nemusia učiť a by ich to bavilo ako nás. Bol to dobrý pocit, že náš mamut mohol hrať vo filme. Bolo to pre teba zaujímavé robiť takýto projekt v škole? Áno. Čo by si na ňom ešte zmenila? Čo by si tam chcela mať? Aby mohol rozprávať.